Dobrý večer, vážení divadelníci. Dovolte mi, aby som vám prečítal posolstvo k Svetovému dňu divadla od kubanského divadelníka Carlosa Celdrana. Keď som v sebe objavil vášeň pre divadlo, moji učitelia ju poznali už dávno. Postavili svoje divadelné domovy a poetiky na zvyškoch svojich vlastných existencií. Mnohí z nich nie sú takmer vôbec známi. Pracovali v tichu, v pokore svojich skúšobní, ale i vo vypredaných sálach, aby po rokoch práce a výnimočných výsledkoch postupne odišli, vytratili sa. Keď som pochopil, že môjim osudom bude nasledovať ich kroky, uvedomil som si dedičstvo, ktoré mi zanechali. Tú jedinečnú a neodbytnú tradíciu žitia v prítomnom okamihu bez iných očakávaní ako nutnosti dosiahnuť len ten jeden, neopakovateľný moment. Moment stretnutia sa v pochopení s druhým človekom, v tme divadla. Iba v pravde gesta, odhaľujúc pravý význam slova. Mojou divadelnou vlastou sú chvíle stretnutie s divákmi, ktorí prichádzajú noc co noc do nášho divadla z najrôznejších kútov mesta, aby s nami strávili pár hodín, pár minút. V týchto chvíľach vieme, že to, čo hovoríme a robíme vo svetle rám, je pravda. A odráža to najhlbšie a najosobnejšie v nás. Moja divadelná vlast a vlast mojich hercov je krajina utkaná z chvíľ, v ktorých odkladáme masky, rétoriku, strach z toho, kým sme a spájame ruky v divadelnej tme. Divadlo sa šíri cez neviditeľnú geografiu, ktorá mieša životy tvorcov a ich remeslá do zjednocujúceho gesta. Všetci divadelní majstri zomierajú so svojimi chvíľami neopakovateľného jasu a krásy. Všetci miznú rovnakým spôsobom bez akejkoľvek transcendentnosti, čo by ich ochránila a preslávila. Divadelní majstri vedia, že žiadne uznanie nie je dôležité z očí v oči ozajstnej istote, ktorá je koreňom ich práce. Tou istotou sú chvíle pravdy, nejednoznačnosti, sily, slobody, ktoré vznikajú uprostred absolútnej neistoty. Okrem dát alebo videozáznamov, či fotiek, ktoré zachytávajú len vyblednutú myšlienku toho, čo spravili, neprežije nič iné. V týchto záznamoch bude navždy chýbať tichá odpoveď publika, ktoré v okamihu rozumie, že to, čo sa tu deje, sa nedá preložiť alebo nájsť mimo divadla. Že skutočnou pravdou, ktorú tu spoločne zdieľajú, je práve táto životná skúsenosť na pár minút priezračnejšia než sám život. Keď som si uvedomil, že divadlo je krajinou samou o sebe, veľkým teritóriom zaberajúcim celý svet, zrodilo sa vo mne poznanie, ktoré bolo aj oslobodením. Nemusíš ďaleko cestovať, nemusíš utekať, ani sa sťahovať. Publikum je tam, kde si ty. Tam máš po boku svojich kolegov. Mimo tvojho umeleckého domova je neprehľadná a nepreniknutelná denná realita. Túto zdanlivú nehybnosť môžeš však využiť pri plánovaní svojej najslavnejšej cesty, usilujúc sa zopakovať Odiseu, či palbu Argonautov, byť nehybným cestovateľom, ktorý neprestáva zvyšovať hustotu a tuhosť svojho reálneho sveta. Cestuješ predstavivosťou ľudí. Tá cesta je semienkom zasiatým v najodľahlejšej zemi, občianskom, etickom a ľudskom vedomí divákov. Vďaka tomuto sa nepresúvam. Ostávam doma so svojimi najbližšími. V zdanlivej nehybnosti pracujem dňom a nocou, pretože poznám tajomstvo rýchlosti. Thank you.